práce slovne kedy nemá. Nastáva pomaly generačná zmena. Generácia X postupne dosluhuje, generácia Z do práce nastupuje. Možno som stará plesnivá páka, ktorú istota denne v kancli láka. No nie som si istý, vravím nežne, že poviem poznatky známe bežne. Čo urobia zetkáči, čo iným sa nepáči? Ešte nikto nevysvetlil veľkú záhadu, že nedokážu prísť na čas na poradu, prípadne včas do práce vôbec nevieš náhodou. No povedz, na sociálnych sieťach sa cítia ako doma, ako ale vytvoriť Excel tabulku do paroma. Bežné programy sú im cudzie, majú podivné a otravné funkcie. Čo urobia zetkáči, čo iným sa nepáči? Ako písať spisovne, tých znalostí už nie. Na čo, veď mobil má presný autokorekt. Chýba motivácia i profesionálne zručnosti. Málo mandlového mlieka, to ich na zlosti. Riešiť problém, chýba videonávod. Na čo stiať termín, veď to nie je závod. Sú precitlivelí, vnímajú sa ako hviezdu, nezvládajú prijať bežnú spätnú väzbu. Socializácia nula, veria online svetu, z očí v oči nedostanú zo seba vetu. Hrať počítačové hry, baviť celé hodiny, aj v prítomnosti známych či rodiny. Etika a etiketa sú žiaľ cudzie pojmy, kecali by radšej s nejakými strojmi. Neformálni a uvoľnení sú veľmi, z práce taký zetkáč vyletí dvermi. Čo urobia zetkáči,